Tomáš Baťa raz povedal, slová a skutky majú rovnakú váhu, neoddelujte ich. Na prvý pohľad to znie ako jednoduchá morálka, rob čo hovoríš, ale Baťa tým myslel oveľa viac. V jeho fabrike nešlo len o výrobu topánok, išlo o dôveru medzi majstrom a učňom, medzi firmou a mestom. Ak niečo slúbil zamestnancom, musel to splniť. Ak vyhlásil, že jeho topánky sú kvalitné, kvalita musela byť v každom páre, lebo keď sa slova odtrhnú od skutkov, vzniká nedôvera a tá zničí firmu rýchlejšie ako konkurencia. Viera, Biblia hovorí, po ovoci nech poznáte. Nie podľa krásnych rečí, ale podľa skutkov. Aj apoštol Jakub píše, viera bez skutkov je mŕtva. Pre veriaceho človeka sú slova len semenom, skutky sú plodom, ktorý ukazuje, či bolo semeno živé. Stoici by oddelenie slova činov bolo vnútornou slabosťou. Epiktetus hovoril, neprezrádzaj, že filozofuješ, ži tak, aby to bolo jasné. Pre nich charakter má hodnotu len vtedy, keď sa prejavuje v konaní. Reči nestačia, treba ich žiť. A Jordan Peterson by k tomu dodal, že slova bez činov ničia integritu osobnosti. Keď rozprávaš niečo, čomu tvoje skutky protirečia, tvoja psychika sa rozštiepí, vzniká chaos, úzkosť, sebanenávisť. Podľa neho musíš zarovnať svoje slova, skutky a vnútorný poriadok, ináč sa rozpadneš aj ako jednotlivec, aj ako spoločnosť. V Scientológii sa hovorí o integrite komunikácie. Keď niekto hovorí jedno a robí druhé, vytvára disharmóniu, nesprávny vzorec, ktorý vedie k duchovnej degradácii. Skutky sú dôkazom, že slová boli duchovne pravdivé. Baťa videl vo svojich továrniach, že to nie je len filozofia, je to praktický zákon biznisu a života. Lebo v momente, keď oddelíš slová od skutkov, ľudia ti prestanú veriť. A keď zmizne dôvera, rozpadne sa všetko, vzťahy, firmy aj celé spoločnosti. Možno je teda táto veta od Baťu výzvou pre nás všetkých. Hovor menej, konaj viac. A keď už niečo povieš, stoj si za tým celým životom.